To nemôžem ani na kameru povedať. You wanna lick it for 20 bucks? Keď mu ponúkne fajku v aute, on to príjme alebo nie? Haló? Rytmus? Jsme na kameru, no nepíma. V minulém díle jste viděli. Tak řekni, jak dlouho už trénuješ? V podstate väčšinu života. MMA, Muay Thai. Do píči mluv nahlas normálně, hej, Američan. Koho by si chtěl v kleci během gala večera jako súpeře potkat? Ja by som chcel v tej kleci potkať teba. Ty veľa kecáš a už si zaslúžiš stať proti niekomu. On řekl, Ty máš hlavu jak kapusníta, Řekl, že by tě ten v tom rúžovom do piči má niekoho posedeného na stoličke pred sebou, ho nevie trafiť. Dobrý, milované dámy a páni, točíme odtiaľto priamo z centra Los Angeles. Dnešok bude taký normálny vlog v živote koženého človeka v LA. Normálny život v LA je vždycky extrémne nenormálne neočakávaný. Od Ázie, downtownu, Indie, Ruska, Európy, holé hlavy, dlhé vlasy, chlpaté vagíny, stiahnuté anály, alebo tie otvorené ventilačné šachty, kde sa dá normálne vkročiť celým telom a zakotviť tam na veky. Čokoľvek sa to môže deť, akýkoľvek deň, takže ako bude vyzerať tento deň, ja sám neviem, v každom prípade sme v tom všetci spolu, takže čo musíte urobiť momentálne je dať like na toto video a hlavne jedna vec, mám na hlave čiapku kokot a aj kúpou takéto čiapky kokot môžete získať a zaparkovať pred domom jedno brutálne vysnené auto, BMW M4 alebo dva Mercedesy C63 AMG, je to iba na vás, takže choďte skontrolovať linky v popise, zúčastnite sa tejto súťaže, lebo ja niekomu z vás dám auto. Poďme sa pozrieť na to, ako môže vyzerať v taký všedný, kožený deň v štýle Clash. Momentálne ideme do downtownu. Ideme si pozrieť Skid Row, čo je tá najväčšia bezdomovecká oblasť v celej Amerike. Ako to ale vždycky býva, v daždi ten hmyz zalezie, prší, takže je dosť možné, že ten hmyz bude zalezený v stanoch. Prídeme tam a ideme sa pozrieť na to, ako to tam vyzerá. Ešte, no vlastne teraz kurva, tu je taká vec, že to nemôžem ani na kameru povedať. Figueroa, to je tá ulica, ktorá je naplnená tými poctivými pobehlicami. Pravdepodobne v daždi nebudú úplne v tých hojných počtoch von, ale budú von určite, lebo to proste pasáka dažď nezastaví. A potom by sme mohli dať body shop, čo body shop sa tomu hovorí, že väčšinou, že to je akože kde sa opravujú auta, že bary sa tam opravujú a tak, ale je tu jeden strip klub, ktorý sa volá Body Shop rovno na Sunsete. Môj kamoš je tam manažer, Dean May. Je to taký typek, ktorý je dosť známy tuto v kuloároch. To je také miestečko, také, kde sa deje magia vždy. My samozrejme, že môžeme ísť dnu len tak, lebo poznáme ľudí na dverách. Točí sa tam nemôže, takže neviem, či tam má zmysel ísť, ale to je potom na Sunset Stripe, takže uvidíme. No. Tá dobrá vec na Hamri je, že toto auto sa nedá odtiahnuť. Pikachu bezďak. Čo aj ukradneme? Bezďakový bicykel, ktorý on pravdepodobne ukradol? Je vlastne ukradnutú vec ukradnutie? Odpovedzte v komente a my si zatiaľ ideme zabicyklovať kožený Pikachu. What's up, amigo? Srdenko ma bolí, keď sa dívam na tú ultrapu. Tu napravo máme bezdomoveckého Pikachu, tu naľavo máme nejaké africké nedorozumenie, ktoré sa hádá s druhým africkým nedorozumením, ale nás to netrápi. My sa ideme pozrieť na to, ako sa žije príbuz. Inak zmrzlina, mám takú otázku na vás. Je to skrátka pre zmrt ze zlína? Zmrzlina? Rozmýšľajte nad tým. A kým vy prijete na tú odpoveď, ja idem požiadať môjho osobného šoféra, aby nás odviezol niekam na bezpečné miesto, lebo on, chuligán jeden, nás vždycky zaviesť na bezpečné miesto. A to určite nie je pre nás, pretože my chceme byť niekde, kde sú všetky tie ochorenené, švárne, poličné, opičné, neoholené, ale hlavne chlpaté vagíny. Tak poďme na to. Kam ideme, šéfe?
No, sme malým Tokiu, tak poviem do veľkého Tokia. Do veľkého Tokia, to sa mi páči! No toto je malé Tokio. Keď sa pozrie, všetko je po japonsky dookola, všade. Všade všetko je japonsky. A tu v strede je potom taká malá, ako taký japonský, taký jak mestečko malé, tuto sa vchádza do ňoho. A tam sú všetko len obchodíky, bary, reštiky a také. Všetko japonské. Teraz samozrejme prší, tak je to trošku tak zavreté, ale vlastne Little Tokyo. Tu je taký jeden šobinak, tam je raketoplán, akože vchod doprava tu. Keď môžeme tu vojsť do baru nejakého si jedno pivo, to je úplne že japončina, že to vyzerá, keby si bol v Tokiu. Na Slovensku mám radšej prírodu, ako takto. Ja mám rád prírodu tu, tie kaktusy, všetko a pláž a to je tu rôzne, ale proste taká tá čistota, taká tá jednoduchosť, mám rád tie cesty, diaľnice. Ja som z východného Slovenska, tam tie oblasti, kde sa jazdí rally, tie cesty sú proste absolútne nádherné. Ľudí, humor ľudí, aký tam je, lebo my sa vieme veľmi dobre skútiť zasmiať, Češi a Slováci na veľa hlúpých veciach. A niekde, keď sa bude dať, zaparkujeme. A niekde len tak vojdeme. Tam je jeden taký vec, kde majú také lana s takými uzlami. Takže to ide, že najprv jab, celý extension, jab, otočka, využite! Je briťak jeden normálne, keď to nečakajú. A normálne najlepší systém, to by som odporučil tomu Bendisovi, lebo on je taký nižší, krkatejší. Koleno! A jak ten oponent pada, tak on spadne na ventilačnú šachtu. Nech sa nadýchne toho šťastia, ktoré dokážu človeku dať iba steroidy a Carlos Vémola. Something with vodka. Something with vodka. Or Long Island. Can you make a Long Island? Let's take a look. Chcel som sa ochutiť, ale nestihli sme to, lebo si nás všimli. Už idú. Je agresívny. Magdalena začal agresívne, ale už spomalil. A takedown prvý. Teraz uvidíme, či to opravní a už je dole. Myslím si, že ten fight nebude trvať veľmi dlho. Piaté kolo. Tak Islám má 2 opásky. To je opások, čo? Tak keď prší hnusne, tak jedine strip klub. A tam neprší, teda iba love. Au! Místo peprných záběrů kozy v klubu pro dospělé vám pustíme pořad o včele medonosné. Takže to som ja váš kožený baby, kožený novorodenec. Ideme si ukázať, ako to tu vyzerá u nás doma. Tu väčšinou meníme pneumatiky. Tu v tomto si robím môj kožený čaj. Kožený čaj. Veľmi nevyhnutná ingrediencia je žiarovka. Ideme ďalej. Ako vidíte, ešte máme pred klešom povinnosť trošku váhy zosekať. A váha sa najlepšie seká buď tuto v posteli, alebo na tomto koženom hajzli. A my chudobní ľudia si utierame prdel $100.
Takže to len tak, aby ste vedeli, ako sa tu žije. Takže tam sa vyserem. Tu sa potom odvážim. Bohužiaľ som momentálne v takej kondícii, že vôbec neviem vidieť. Takže vážim toľko, koľko vážim. Idem vodom dál. Tu pozeráme všetky Clash pay-per-view na tejto telke. Alebo tu. Takto oddychujem. Pred sraním. Tu mám svoju oddychovú miestnosť. Tu trávim väčšinu času tým, že sa pozerám z okna na hejterov, ktorí mi závidia a rehocem sa na nich, pretože sa nikdy nebudú mať tak dobre ako ja. Tak vám treba. Tu si ešte potom pred spaním pozriem ešte raz pay-per-view Clashu. Tu pozerám, ako trénujú všetci oponenti, ktorí budú v pyramíde. Randy za ten druhý bodybuilder steroid, ak sú bohužiaľ takí veľkí, že sa na obrazovku ani nezmestia. Takže ak chcete, aby nás videli, musíte vysadiť tie steroidy. Ideme ďalej. Tu pracujem. Tu si pustím moju obľúbenú hudbu. Potom si pozriem na mape, kde chcem ísť na dovolenku zase. Tu som ešte nebol v Albánsku. Tu je hore Budapešť. Takže tu je najbližšie plány. Tu potom odpovedám, keď mi niekto volá. Haló? Rytmus? Áno. Dobre, uvidíme sa za 5 minút, jasné. Nechám ho potom vysieť, aby si myslel, že je dôležitý, aj keď není. Potom ešte pokrytíme sluch. Tu netrávim veľmi veľa času, pretože sa do tej vane nezmestím. Ale tam si tu z chuti odpľuvnem. Aby som mal sám lepší pocit zo seba. No a to je tak všetko. Takže teraz ste videli, kde sa pripravujem, žijem a pracujem. Tak kde tam je z cesty, nebo vás rozjezdím? V stredoveku sa na utieranie ryti používalo lano. A to lano si všetci zdieľali, tí, čo srali na tom hajzli. Tak sa presne cítim. A keby som si riť utral s lanom, ktoré bolo použité predtým 10 inými ľuďmi. Co si zdal dobrého k jídlu? Cigánsku pečienku Jara Kotlára. Krkovička z Tomáša Poláka. To som ja váš medzinárodný, duchaplný, kožený, duchovný otec, a.k.a. lovec kuriev. Sme v Hollywood Boxing Gyme. To je jedno z najstarších fitiek tu teraz. Som tu sám, pretože jeden z mojich trénerov je momentálne na Miami. Netreba dvíhať nejaké veľké činky a závažia, pretože to už momentálne nie je zapotreby. Takto blízko fajtu. A jedna ešte vec, že vlastne ja tu nemám svoje veci, tak mám tu nejaké len rukavice na zemi, tak použijeme tie. Čiže you wanna lick it for $20? By som chcel povedať všetkým, že toto je týždeň, kedy mám narodeniny a na tieto narodeniny mám aktívny promokód do garáže Snow. Pre tých, čo nevedia, garáž Snow je môj projekt, v ktorom mám 3 autá v súťaži, 2 AMGčka Mercedesy a 1 BMW M4 a z týchto 3 aut možno aj niekto z vás si bude môcť vybrať, ktoré chce mať zaparkované pred domom. Aby ste sa zaradili do tejto súťaže, stačí ísť do môjho e-shopu, kúpiť si čokoľvek, za každých 20 € alebo 500 českých korún ste automaticky zaradení, máte jeden vstup, za 100 € máte jeden bonusový a s týmto promokódom na moje narodeniny, KOZA40, to je ten promokód, ktorý bude aktívny iba niekoľko dní, si môžete zo štvornásobiť vstupy, takže keď si kúpite, pri platení použijete promokód KOZA40, aby ste si zo štvornásobili vstupy. Takže povedzme, že miniete 100 €, máte 6 vstupov, použijte ten promokód krát 4, takže 24 vstupov. Využite túto šancu teraz hneď, kúpte darčeky, Vianoce sa blížia, veľa šťastia. A my si teraz poďme spočítať chlupy na prdeli. Oleg sa dal do funkcie sparring partnera. Pussy, motherfucker. Don't fucking hit me, you fucking asshole.
go. Jab, cross, hook. Okay. Ako vidíte, takto trénujem ja, toto je tá úroveň, takže sa nemáte nikto ničoho bať. OK, jab, cross, hook. You motherfucker. Keep it closed. Let's go. That's what I'm doing. Toto je teraz jeden z mojich najobľúbenejších cvikov, vyhadzovanie kettlebellu von z okna. Treba to hodiť dole, potom po to ísť, vyniesť to naspäť hore schodmi, dobrý tréning. A v podstate dovtedy, kým nebude úplne rozflákaný ten betón dole, takže... A kurva. Toto je ten tréning, ktorý vám dodá silu. Tak všetky tieto metódy fungujú. Takže nenechajte sa oklamať svojimi vlastnými očami. Tým, že Clash nie je úplne klasická bojová organizácia a ten roster bojovníkov sa skladá z ľudí, ktorí vo väčšine radi pričuchujú k vajcam iných ľudí, tak je veľmi dôležité mať tie vajca pevne smradlavé. A to znamená, že ich treba dobre vypotiť a dobre ich mať odolné voči úderom. Takže dali sme si túto hrušku presne do takej výšky, v akej asi je hlava Randisa. Myslím, že on má tak okolo 145 cm. A ideme nasimulovať teda fight s Randisom, alebo s Bendisom, aj neviem, jak sa volá. Nerobím si z teba srandu, beriem to úplne vážne, toto je príprava. Takže fight bude vyzerať nejako takto. No. Bendis je tak slabý, že sa ani netrafil. Clash pyramída, už ideme. A vy ste ešte stále tu? Vôbec nemôže ani vyhoniť kopytka bez hejterov a paparácnych. Ja idem spať. Cumel. Ok. Ja idem spať.